Brána do srdca Slovenska. To je vaše letisko Sliač, akciová spoločnosť. Stali sme sa súčasťou leteckej medzinárodnej rodiny s najvyššou kvalitou služieb. Nový odletový a zmodernizovaný príletový terminál, rýchle a pohodlné vybavenie klientov, more, slnko, kúpele, relax máte ako na dlani. Letisko Sliač má aj nadštandardnú spoluprácu so zbrojenými silami, vojenské kargo. Letisko Sliač je naša história, tradícia a budúcnosť. Je to vaše letisko, letisko, ktoré je k vám blízko. Ďakujeme vám za vernosť.